Mikona.sk. Všetci hovoria, ako nemôžu nájsť pneuservis so skutočnými službami. Blá, blá, blá. Tak tu je vaša voľba. Ak máte problém s výberom a výmenou pneumatík, potrebujete pomôcť s brzdami, vymeniť olej, autobatériu či zimné a letné zmesy, alebo regenerovať klimatizáciu, náš servisný technik chce s vami hovoriť. Poskytujeme osobný, SUV a nákladný pneuservis. V Mikone sa o váš automobil postará tým kvalifikovaných ľudí za dobré ceny. Rezervujte si termín výmeny pneumatík alebo ich uskladnenie cez rezervačný kalendár online už dnes. Možno si želáte ušetriť zo pár eur alebo pneuservis bližšie k vašemu bydlisku. Avšak Mikona má najmodernejšie zariadenia. Mikona.sk.